Takže ja, hej, ešte keď vidím, že páchateľ není úplne odrovnaný, hej, a išiel po tej kabelke, hej, tak ja príklad, hej, mám kabelku, hej, a vidím, že je porovnaný, hej, tak ho chytím, hej, proste takto, hej, tak ho zvihne páchateľa, hej, a poviem, že tu máš, tu si chcel kabelku, hej, tuto ho napotrujem na hlavu, hej, a on teraz nevie, hej, on je zmetený, hej, pozri sa, on nechám, on nevidí nič, hej, jediné, čo je prúser, je, že počuje, hej, tak musím už neškodiť ja to počutie, takto, tak, a teraz už ani nepočuje, chápeš, a už ho mám, hej, už budem tuto s ním, hej, musí tu, kde sú stromy, hej, tuto bude najlepšie, hej, a najlepšie tu, hej, tu to obúcham, hej, alebo dobre je, chytím si ho takto, hej, aby som to mal na onu. A teraz idem. Tu ho mám, hej. Tuto. A tuto už, prosím, počím, hej. Tuto už je, hej. A tu ho zablendujem. Chápeš?